Bol raz jeden obchodník menom Bianchi. Od pondelka do nedele putoval po celom Taliansku a predával lieky. No nech už bol kdekoľvek. Každý večer zatelefonoval svojej dcérke, aby jej porozprával krátku rozprávku. A inak to nebolo ani dnes. Nakreslenej myši sa zunovalo žiť na stránkach novín. Prejedla sa papiera a chcela ochutnať syr. Jedného dňa preto vyskočila z regála a ocitla sa vo svete myší z mäsa a kostí. Ako to povedala? Splum, brink, gulp. To bude Turek. Ja viem po turecky. Merhaba arkadas. Cíp, fiš, brunk. Tak nie je to Turek. Tak čo je? Kýpez vie. Budeme ju volať Kýpez vie. Kýpez vie, máš radšej parmezán alebo emmental? Split, gromork, zizizír. Jednej noci sa všetky myši vlámali do mlyna, kde boli plné vrecia pšenice a kukurice. Netušili však, že v tmavom kúte schováva Krek, skrek, skemurek. Nauč sa aspoň jesť ako vychovaná myš. Uvedomuješ si, ako nechutne škrípeš? Gremurk.
Nebesá! Nakreslený kocúr. Mačací gang ho odvrhol, pretože nevedel mňaukať, ako sa na kocúra patrí. A tak si dvaja podivíni okamžite porozumeli a boli šťastní. Skvaš. Slniečko sa zobudilo, popreťahovalo kosti, cez mrachlávku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Cez mrachlávku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Tu máš, hrozienko, jeden lúč pre teba a jeden pre vás, kvietky. Ďakujeme, slniečko, si milé. A ty, psíček, tu máš tiež. A aj ty, mačička. Len rozdávaj! Čo ti zostane, keď rozdáš všetko? Nech len každý dostane svoj diel. Uvidíš, ako sa ti poďakujú, keď už nebudeš mať nič. Ani jeden lúč mi nechýba. Ako je to možné? To nie je fér!
Mamička, idem na prechádzku. Dobre, Kvetko, ale dávaj si na seba pozor. Čerstvé ovocie, čerstvá zelenina, kde si noviny, chytili žltúca penátka. Čerstvé ovocie, čerstvá zelenina, chytili žltúca penátka. Čerstvá zelenina, však kúpte si noviny. Som ešte celý? Fuch. Áno, som výborný. Aký si nepozorný. Strátil si ruku. Ach, to je pravda. Ale čo je v tej plechovke? Kvetko, stratil si nohu. Počkaj, psík. Priniesla som vám Kvetkovú nohu. A ja som vám priniesol Kvetkovú ruku. Och, ten môj nezbedník. Čo len s ním mám robiť? Pani, všetky deti sú už také. Mamička, nič mi nechýba. Bol som dobrý? Áno, Kvetko, bol si naozaj dobrý. Čerstvé ovocie, čerstvá zelenina, kde si noviny, chytili Tak a to je na dnes všetko. Dobrú noc a sladké sny. A čo nás čaká zajtra? No predsa ďalšia rozprávka. Kreslené, myši, zlomyselný, mrak, neposedný